ZAPO. Zábrná v podcastov. V príbehoch, ktoré vám rozprávame, sa často stretávame s momentom, kedy sa hrdinom alebo obetiam vymkne život spod kontroly. Pocit bezmocnosti je jeden z najväčších spúšťačov úzkosti a stresu, ktorý dokáže človeka neraz zlomiť. V reálnom svete sú to práve financie, ktoré nám tento pocit bezpečia buď dávajú, alebo berú. My vo Vražednom psyche veríme, že prevziať zodpovednosť za svoju budúcnosť je ten najlepší spôsob, ako si zachovať duševný pokoj. Aj preto je našim partnerom XTB. XTB je globálna platforma, kde môžete investovať do tisícok akcií a ETF fondov úplne bez poplatkov. Staňte sa pánom svojho investičného osudu. Viac informácií nájdete na xtb.sk alebo kliknite na prvý odkaz v popise tejto epizódy. Investovanie je spojené s rizikom. Vaše zdravie stojí za to, aby bol prístup bez bariér, aby ste sa cítili pohodlnejšie, aby lekári videli viac a aby návrat domov prišiel skôr. Aj preto skupina Agel investuje do modernizácie slovenských nemocníc. Agel, partner vášho zdravia. Toto je True Crime podcast, takže je logicky 18+, lebo sa nevyhneme opisom fyzického, psychického, verbálneho a sexuálneho násilia a tiež opisom sexuálnych deviácií páchateľov. Z tohto dôvodu je podcast nevhodný pre vás, ktorý máte menej ako 18 rokov alebo citlivejšiu povahu. Toto je pokračovanie príbehu Jeffreyho Epsteina. V médiách a súdnych dokumentoch najčastejšie písali o Jeffreym Epsteinovi ako o sexuálnom predátorovi alebo sexuálnom delikventovi, pretože ho odsúdili za sexuálne zneužívanie. Jeho obdivovatelia a uctievači ho radi nazývali finančníkom, aby obhájili pôvod jeho veľkého bohatstva. Nie jeden aj z našich slovenských politikov ho nazýval vplyvným a mocným chlapíkom. Bulvár si však rád vyberal označenie pedofil. Hoci dnes už vieme, že z odbornej stránky sa na neho toto pomenovanie nehodí. Nezriedka sa o Epsteinovi hovorilo ako o majiteľovi Lolita Express. Tak pomenovali jeho súkromné dopravné lietadlo Boeing 727, ktorým prepravoval väčšinou ešte neplnoleté dievčatá na večierky, kde sa s nimi zabávali, lepšie povedané, kde ich zneužívali svetoví politici, najbohatší ľudia sveta, členovia kráľovskej rodiny, tzv. Celebrity a influenceri. Lolita Express bolo lietadlo, ktoré im dovážalo stále nové, hnusne povedané, čerstvé mladé mäsko. V spojitosti s Epsteinovými zdravotnými záznamami a súkromným životom sa objavilo aj pomenovanie Sultan 175. A kvôli vážnym podozreniam, že spolupracoval s tajnými službami americkej CIA, izraelského Mossadu i ruskej FSB, je zoznam jeho ďalších prezývok aj krycích mien takmer nekonečný. V pozadí týchto mien a prezývok Jeffreyho Epsteina však po jeho boku stála žena. Sotva by sme o nej mohli hovoriť pekne, tak ako sa zvykne vravieť, že za každým veľkým mužom vždy stojí silná žena. Alebo ak, tak potom možno, že za takmer všetkými svinstvami, ktorých sa Jeffrey Epstein dopustil, stála rovnako, ak nie ešte viac, zvrátená žena menom Ghislaine Maxwell. Mali množstvo kompromateriálu, mali konexie, proste dokázali ohýbať justičný systém, verejnú mienku, všetko, čo chceli, to vedeli dokázať. Ako to, že ich hodili cez palubu, tí mocní. Opäť je to jav, ktorý poznáme. To prostredie, v ktorom sa pohybujú, ich vyhodnotí v nejakom okamihu, že sú nebezpeční aj pre nich. A teraz je to otázka bilancie, že ak sa niečo udeje, či sa zníži to riziko generalizovaného prezradenia. Čiže niekedy nám neostáva nič iné, len tak ako mnohí vrahovia si uvedomujú, že toto im asi neprejde, ale je to ich posledná záchrana, aby to ostalo v utajení, tak niekoho zabijú. A
Jemu v tom okamihu nič iné neostáva. Je to niečo podobné, ako keď stojíte na balkóne a za vami horí tá hotelová izba a ten balkón je, 3 alebo 6 poschodí, tak máte dve možnosti. Buď tam uhoríte, alebo skočíte, hoci vám je jasné, že z toho poschodia to neprežije. Tu, ak niečo urobíte, vždy je nejaká nádej, ostávajú nejaké dvierka, že možno sa to zmení. Čiže v istom okamihu ten systém, v ktorom sa oni pohybovali, vyhodnotil situáciu tak, že toto už je na úplnej hrane a že dáme od toho ruky preč. A to nakoniec pozorujeme aj v našej spoločnosti. Nemusíme chodiť do sveta, ale takto je to nejako aj na Slovensku. Je 2. júl 2020. Od zatknutia Jeffreyho Epsteina 6. júla 2019 v New Jersey ubehol takmer presne 1 rok. Bradford v New Hampshire v USA je malé mestečko. Všetci sa tu poznajú a nikto si nevie vysvetliť, čo tu zrazu hľadajú agenti FBI. Vila, ku ktorej prišli ako v akčnom filme v kolóne čiernych veľkých aut, je na odľahlom mieste Bradfordu. Pred časom ju kúpil niekto za hotové. Cash je v takýchto prípadoch nezvyčajný, ale nikto sa viac nezaujíma. Ak už je na vile niečo nezvyčajné, tak sú to okná zalepené alobalom. Je to viac menej účinná metóda, ako blokovať signál. Niekomu vo vnútri na tom asi veľmi záleží, aby sa dovnútra nedostal žiadny monitorovací signál a naopak, aby sa žiadny signál, ktorý sa dá zamerať, nedostal z vily von. Lenže aj tak ju zamerali. Ju znamená ženu, ktorá tu už takmer rok žila ako duch. Ešte nedávno, vlastne od svojho detstva, sa pohybovala takmer výlučne v kruhoch miliardárov a najbohatších ľudí sveta, kde sa ľahko dostala vďaka svojmu pôvodu, presnejšie otcovi, mediálnemu magnátovi. Žena, ktorá sa stretávala s potomkami kráľovských rodín, najvyššími tak povedať, chlebodarca Jeffrey Epstein. Žena z najvyšších kruhov, takých vysokých a vzdialených, že tam bežní ľudia ako my ani len nedohliadnu, zostala sedieť sama v cele ako posledný medzi poslednými z vyvrheľov tejto planéty. Aby sme pochopili Ghislaine Maxwell, musíme najprv pochopiť muža, ktorý ju stvoril. Nie Jeffreyho Epsteina. Niekoho rovnako, ak nie viac vplyvného, rovnako, ak nie viac patologicky zmýšľajúceho. Jej otca. Robert Maxwell sa narodil v roku 1923 ako Jan Ludvík Hymna Benjamin Hoch v malom mestečku Slatinské doly vo vtedajšom Československu. Dnes sa už mestečko volá Solotvino a leží na Ukrajine, na hranici s Rumunskom. Po druhej svetovej vojne si toto územie privlastnil vtedajší Sovietsky zväz pod vedením Rusov. Keď Československo muselo chtiac nechtiac súhlasiť, že príde o územie Zakarpatskej Rusy, ktoré bolo súčasťou nášho štátu. Mal ešte len vek tínedžera, keď sa mu podarilo len tak uniknúť nacistom a deportácii. Väčšine jeho rodiny sa to nepodarilo. Jeho židovskej chasickej rodine to nacisti nedovolili a odvliekli ich do koncentrákov. Mladý Janko sa pridal k československej armáde v exile a neskôr k britskej armáde. Bol statočný, bojoval smelo, vyznamenal sa a dekoroval jeho vyznamenaním za jeho hrdinstvo počas druhej svetovej vojny. Po skončení druhej svetovej vojny si Jan Hoch zmenil meno. A nie raz. Do svojich 23 rokov si zmenil meno 4-krát, kým si nakoniec neosvojil meno Robert Maxwell. Meno, ktoré sa na celom svete stalo symbolom najväčšieho mediálneho impéria. Stal sa vydavateľom, poslancom britského parlamentu za Labour Party a preslávil sa ako vydavateľ najčítanejšieho denníka Daily Mirror. Keď v roku 1991 za záhadných okolností zomrel, vypadol zo svojej luxusnej jachty do mora, britský premiér John Major na jeho pohrebe povedal, že prežil mimoriadny život. Žil naplno. Slová sústrasti povedal aj jeden z dvoch najmocnejších mužov planéty, Michail Gorbačov. Povedal, že je hlboko zarmútený,
Druhý z dvoch najmocnejších, prezident USA George Bush, ocenil Jána Hocha, alias Roberta Maxwella, za jeho neochvejný boj proti bigotnosti a útlaku. Iba jeden z mála, kto si nedal servítku pred ústa, bol britský investigatívny novinár John Sweeney. Autor 12 kníh o zločinoch Kremľa, Scientológie a toho, čo sa dialo v Severnej Kórei vo veľkej knihe Hunting Ghislaine, Poľovačka na Ghislaine, napísal: Odložme pietné frázy. Robert Maxwell bol monštrum, sadista, narcis a tyran. Otec 9 detí, z ktorých jeho najmladšia, Ghislaine, bola jeho obľúbenkyňa. V živote každého človeka sú akési formatívne vplyvné osoby a rodičia patria určite medzi ne. A hlavne takáto autoritatívna postava otca. Pán doktor, ako vnímate Roberta Maxwella? Vo všeobecnosti platí taký princíp. Keď s niekým žijeme, tak náš vzťah sa vyvíja. V tom vzťahu my sa dostávame do takých kľúčových bodov, na také križovatky, ktorým my si spoločne akoby hovoríme, ako ďalej spolu. A vzťah rodiča a dieťaťa je zaujímavý v tomto kontexte hlavne tou závislosťou toho dieťaťa od rodiča, že keď idú tým vzťahom dvaja dospelí ľudia, oni sa istým spôsobom môžu vždy rozhodnúť. Ale to dieťa sa nemôže rozhodnúť. Ak to dieťa sa nerozhodne, tak v ňom ostávajú nejaké kritické body, ktoré budeme nazývať, že sú akoby nevyriešenými. Keď život odveje to dieťa ďalej od toho rodiča, tak tieto kritické body, ktoré boli nevyriešené, tam ostávajú. A tieto kritické body potrebujú priestor, čiže nejaký iný vzťah, v ktorom sa oni vyriešia. Pretože inak sú stále zdrojom napätia. Čiže vlastne to dieťa, ktoré už je čím ďalej dospelejšie a dospelejšie a je teda vo veku dospelosti, nesie so sebou to pnutie, ktoré ho pripútava k nejakej osobe, vo vzťahu s ktorou si on môže tieto kritické body vyriešiť. Čiže ak ten otec zaujímal v spoločnosti tak významné postavenie, že týmto postavením mohol ovplyvniť tie kritické body do takej miery, že si to všímali nie len najbližšia rodina, ako u nás obyčajných ľudí je to bežné, ale si to všíma celá spoločnosť, tak je pravdepodobné, že aj tie následky riešení tým dieťaťom budú sociálne nápadné. Tieto kritické body, čo popisujete, to je vlastne to, čo sa tak zľudovene nazýva, že daddy issues, že? Alebo teda mommy issues a daddy issues. Áno, sú to také nejaké výstupy, ale sú to výstupy, ktoré sú konfliktné a ktoré si vyžadujú hľadať priestor na vyriešenie. Takže ona si tieto kritické body riešila potom neskôr v živote tým vzťahom práve s Jeffrey Epsteinom. Pravdepodobne áno, ale to nie je vedomá záležitosť. Čiže ak by sme sa aj na to opýtali, tak pravdepodobne by to zamietla a práve toto neuvedomenie si tejto situácie vedie k tomu, že nevyhľadávala odbornú pomoc, ale hľadala to riešenie v tom prirodzenom plynutí života a v tých nových situáciách, ktoré Jeffrey Epstein prinášal, a kde ona sa snažila z toho výjsť tak, aby to bolo pre ňu priateľnejšie, ako to bolo v tých okamihoch s jej otcom. Vráťme sa však späť k hlavnej postave tohto príbehu. Ghislaine Maxwell sa narodila 25. decembra 1961 v Maison Lafitte vo Francúzsku. Vyrastala vo veľkolepom sídle v Oxforde, v Haddington Hill Hall. Okrem domu jej detstva to bolo súčasne aj sídlo vydavateľského impéria jej otca, Roberta Maxwella. Spolu s Ghislaine tam rok bývala aj dcéra lorda Hartwella, bývalého majiteľa Daily Telegraph. Neskôršie vo svojej knihe opísala svoj rozhovor s Ghislaine, keď mala 9 rokov. Ghislaine jej vraj povedala, že otecko je veľmi milý, lebo mi dovolí vybrať si, čím ma bude byť. Podľa mnohých očitých svedkov bol vraj Maxwell tyran. Nepredvídateľný, krutý, sadista, ktorý miloval sadizmus ako svoje súkromné divadlo. Verejne ponižoval zamestnancov. Sweeney vo svojej knihe píše, že násilie bolo až tak veľmi normálne v tejto rodine, že dieťa uverilo, že keď si môže vybrať, čím ju bude otec byť, je to prejav jeho lásky.
Istá psychologička, z ktorej vlastne výstupov som čerpal aj pri rešeršovaní tohto prípadu, sa volá Wendy Behary. Je to autorka knihy Disarming the Narcissist, čiže odzbrojenie narcistu. A ona použila pre Ghislaine termín princezná rukojemníčka a týmto termínom ona opisuje dynamiku, v ktorej narcistický otec, keď jeho manželka zostarne, nedaj Bože zomrie, tak si nahradí túto trophy wife svojou dcérou. A ono to tak sedí na ten Ghislainin prípad a tá Ghislaine sa stala tou, ktorá otca obdivovala, poslúchala a to, čo je na tom podľa mňa to najdôležitejšie, že definovala svoju identitu cez tie otcové potreby. Čiže ako keby celý svoj život už od toho ranného detstva nejakým spôsobom zasvetila tomu, že plní tie príkazy, plní tie potreby a to je to, čo ju naplňa. Chápem tomu správne, že nejakým takýmto spôsobom môže táto dynamika takto nasledovať? No, nielen, že opisujete to, čo sa dialo s otcom, ale vy v skutočnosti opisujete aj to, čo sa dialo potom. Toto je to, ako sa ona naučila interagovať s nejakou osobou, ku ktorej sa naviazala a presne toto, čo ste opísali, čo bolo vo vzťahu k otcovi, bolo neskôr aj k Epsteinovi. O to mrazivejšie to všetko vlastne znie, vyzerá vo svetle informácie, že aj Robert Maxwell mohol byť pedofil. Priame dôkazy síce neexistujú, ale prišli rôzni ľudia s tvrdeniami, že Ghislaine už v Oxforde, ako teda maloletá, pravidelne verbovala mladé dievčatá a predstavovala ich svojmu otcovi. Čož je vlastne úplne rovnaký modus operandi ako potom neskôr s Epsteinom. Áno, ale tu si treba uvedomiť, že my to teraz posudzujeme z pohľadu toho, čo robila. A tu je často v rozpore to, čo robí a to, čo cíti. A rôzni ľudia sa navonok prejavujú rovnakým spôsobom, ale cítia rozdielne a to je napríklad aj významné pri prípadoch rôznych vražd, že tá vražda je vždycky teda zabitie nejakého človeka, ale tá motivácia, tie pohnutky a to, čo ten človek prežíva predtým, počas toho a následne potom je veľmi rozdielne a toto má zmysel práve, aby sa súd dozvedel. Čiže ja si myslím, že aj tu je dôležité, aby sa súd dozvedel, že prečo takto konala. A ak to ľudia chcú pochopiť, ak z toho niečo chcú mať, im nestačí sa verejnosti zaoberať tým, že čo ona spravila a nechať sebou voľne plynúť tie emócie, ktoré pomáhajú očistiť sa mnohým ľuďom od vlastných pocitov viny napríklad. Ale skúsiť pochopiť aj to, že prečo to ona vlastne robí. A toto práve súvisí s tým jej detstvom a teda vo všeobecnosti platí, že nech máme to detstvo akékoľvek, tak nie je našim generalizovaným ospravedlnením za to, čo v živote robíme. Takto sa to ani žiaľ postaviť nedá. Ale tým, že my viac ju uvidíme ako človeka, tak možno sa priblížime nielen k nej, ale cez tie mechanizmy sa priblížime aj sami k sebe. A ja si myslím, že toto je napríklad zmysel toho, čo tu robíme, že sa snažíme ukázať nielen ten povrch, lebo toho povrchu tu máme dosť a my sa dozvieme všelijaké detaily z toho, čo sa robilo, ale my súčasne sa potrebujeme dozvedieť aj rôzne detaily k tomu, ako sa ona cítila, ako sa mohla cítiť. Vianoce. Ale v lete? Áno. V podcastoch produkcie ZAPO ti prinášame dvojnásobok za polovicu. Objednaj si v ZAPO od júla do augusta kampaň a december s januárom ti hodíme pod stromček zadarmo. V podcastoch produkcie ZAPO ti prinášame dvojnásobok za polovicu. Jeden spot, dostaneš 2. Prvú polovicu zaplatíš teraz, druhú až keď príde Ježiško. Vianoce v lete? V ZAPO? Jasné, že áno. Vianoce v lete objednávaj u obchodníkov ZAPO alebo Kittler Media. Viac info na kittlermedia.sk alebo zábava v podcastoch.sk. Robert Maxwell bol navonok filantrop, politik, mediálny magnát. V inom živote mal väzby s tajnými službami. Britskou MI6, s izraelským Mossadom aj sovietskou KGB. Jeffrey Epstein vo svojich e-mailoch spomína, že sa Maxwell vyhrážal Mossadu, že všetko o ich spolupráci zverejní, ak nedostane $400 miliónov. A potom, jedného dňa, 5. novembra 1991, zrazu Robert Maxwell vypadol do mora zo svojej luxusnej jachty, keď sa plavil okolo Kanárskych ostrovov. Tú jachtu pomenoval po svojej dcére Lady Ghislaine. Ghislaine mala vtedy 30 rokov. V jedinom okamihu stratila otca, luxusné zázemie
spoločenské postavenie aj finančnú istotu. Impérium Maxwell sa zrútilo a rodina zostala v hanbe. Keď Ghislaine stála na lodi s jej menom, bola strašne zdrvená pri čítaní vyhlásenia pre médiá. Svet ju vtedy zaregistroval prvý raz. Dovtedy bola neviditeľná. O niekoľko týždňov sa presťahovala do New Yorku a tam stretla Jeffreyho Epsteina. Tu sú silné tvrdenia od niektorých týchto autorov. Hovorí sa tu o rôznych poruchách osobnosti. Je možné predpokladať, že u Ghislaine sú prítomné poruchy osobnosti? Ja si myslím, že áno, lebo tomu nasvedčuje ten vývin v detstve a ten vzťah k tomu otcovi. Čiže bolo by zvláštne, ak by k nejakým abnormalitám v osobnosti tým procese toho vývinu nedošlo. Toto je jedna zaujímavá vec a druhá zaujímavá vec je tá, že kde v tomto figuruje jej matka. A prečo sa o tom otcovi hovorí a prečo sa o tej matke nehovorí. Tá matka bola na úzadí, bola to tzv. Trophy wife, čiže zobral si ju pre krásu, pre to, ako ho reprezentovala a tak ďalej. A on bol údajne, tento Robert Maxwell, voči nej veľmi násilný. Sú tam opisy rôzneho týrania, zneužívania, sú tam opisy neustáleho podvádzania, čiže jej nebolo umožnené vystúpiť nejakým spôsobom verejne. Áno, a je možné, že jej ani nebolo umožnené sa dostatočne emočne angažovať voči tej najmladšej, lebo si uvedome, že tu sa jedná o najmladšiu dceru a je otázne, do akej miery už ona v tom živote musela byť vyprahnutá emočne. Elizabeth Maxwellová sa volala mama, zomrela v 2013. Veľa vykonávala rôznu takúto dobročinnú filantropickú činnosť, čiže to ich asi nejakým spôsobom prepojilo. Pôvodom bola francúzska. Ghislaine, keď spoznala Jeffreyho Epsteina, tak mala po 30-ke. To nezapadá do takého profilu Epsteinových sexuálnych fantázií, dovolím si takto povedať, alebo teda aspoň odhadovaných, pretože samozrejme vyšetrený pravdepodobne takto psychologicko-sexuálne nebol. Ako je to možné? Bol to vzťah založený na nejakých výhodách, ktoré plynuli pre obidve strany, alebo to mohlo začať romanticky? Tu nejde o ten výzor, ako ona vyzerala. Ale je to otázka toho, do akej miery sa ona v rámci svojej sexuality zrelo reprezentovala. A nie je vylúčené, že jej psychosexuálny vývoj bol na takej úrovni, že ona mohla poskytovať Epsteinovi práve také mechanizmy, ktoré ho vzrušovali. Lebo ako sme si už povedali, tak nepredpokladáme, že ten Epstein by bol pedofil v tom zmysle zamerania na maloleté deti, ktoré nevykazujú žiadne znaky ženskosti. Ale tu ide skôr o ten spôsob, akým on sa zbližuje s tými osobami. Čiže tu samotný vek nie je prekážkou. Takže ja na tom nevidím nič zvláštneho a nehovoriac o tom, že ak išlo aj o takú prechodnú romantickú epizódu, tak prišlo niečo oveľa silnejšie. A to je to, že ten Epstein tak ako zacítil u iných ľudí, že čo im má povedať a čo by asi potrebovali, tak on zrejme vycítil, že on je niekto, kto jej môže dávať tú identitu. Že ju môže nahradiť. Že ona je vlastne stratená tým, že prišla od toho svojho otca, ako by prišla o celú podstatnú časť svojej identity a on využil to, že sa dokázal infiltrovať akoby do jej vnútra a podieľať sa na vytvorení novej štruktúry, jej novej identity, ktorá nebola veľmi vzdialená od jej otca. A preto to ona takto prijala a pokračovala v tom spôsobe interakcie s Epsteinom tak, ako bola s tým otcom. Čiže jej to takto výborne vyhovovalo. Bez toho, aby si to uvedomovala. Toto je aj odpoveď na otázku, že prečo sa vlastne nesnažila z tohoto nejakým spôsobom vymaniť, pretože tu bola naplnená jej taká bytostná potreba niekým byť. A u nej, v rámci takej sociálnej závislosti, ktorú by sme u nej predpokladali, niekomu patriť. A toto sa aj tu naplnilo. Vzťah Ghislaine a Jeffreyho Epsteina bol romantický, ale postupne sa transformoval. Hoci spolu intímne žili, bolo to skôr strategické partnerstvo. Trávili spolu takmer každý deň a trvalo to 20 rokov. Jeffrey dal Ghislaine to, v čom vyrastala. Životný štýl a bohatstvo, na ktoré bola zvyknutá. Ghislaine mu na oplátku umožnila prístup do aristokratických kruhov a navyše sa postarala o všetko, čo chcel. Riadila program, dievčatá, stretnutia, bola doslova dušou jeho aktivít. Poďme teda na opis ich vzťahu. Ghislaine verejnosť vníma dvojako.
Buď ju vnímajú ako architektku toho zla, ako človeka, ktorý vlastne mal úplne rovnocenný podiel na tom všetkom ako Jeffrey Epstein. Ale potom je tu druhá skupina, ktorá na ňu pozerá ako na obeť, ako doslova na tú rukojemnícku princeznu. Dá sa určiť, kde je pravda, alebo je pravda niekde na pomedzi? Tu neexistuje objektívna pravda. Tá pravda je hodnotená zákonom. Bolo povedané, že to správanie a to všetko, čo robili, bolo nezákonné, ale to emočné, čo do toho dávajú tí ľudia, tak to je o tom, že tí ľudia, ktorí tvoria tie skupiny, dve, ktoré ste vy práve vyčlenili, nejakým spôsobom vnímajú seba a nejakým spôsobom to potrebujú vidieť, aby sa v tom cítili komfortne a bezpečne. Čiže pre nás nie je podstatné až tak si uvedomiť, že kde ona bola, ale že tu existujú dve skupiny ľudí, ktorí to vnímajú rozdielne. A prečo to vnímajú rozdielne? Že oni majú asi nejaký podiel na tom, ako vnímajú tú realitu, to nutne majú. A mnohí sa rôznymi spôsobmi viac alebo menej identifikujú s tými ľuďmi, ktorí sú tam. To znamená, identifikujú sa s Epsteinom, sú tam ich túžby, tých skupín ľudí byť ním a ich hanba za to, keď si to uvedomia, akí vlastne sú. Alebo sú to ľudia, ktorí sa chcú postaviť na stranu tých, ktorých nazývame obeťami, a chcú byť nápomocní a chcú aspoň svojim myslením o tejto veci zvýšiť svoju hodnotu, že ja som ten, kto je na strane tých slabých. A takto sa nám tu formujú tieto skupiny ľudí. Neformuje sa tu to, že či to bolo tak alebo onak, ale toto je tá podstata. My prostredníctvom niekoho, kto je sociálne nápadný, to znamená táto partia, táto dvojica Epsteina a Ghislaine, nám dáva možnosť pohľadu na zvyšok tej populácie, ktorá sa nejakým spôsobom vyhraňuje. Ja si myslím, že v prípade, ak by sa jednalo o osoby, ktorých ochráni buď zákon, a to tým, že majú 18 rokov a povie, že robte si čo chcete, hoci je nám jasné, že keď ona má 17,99 roka a 18,01 roka, že medzi tými dvomi ľuďmi nie je žiaden podstatný rozdiel. Ale je tam rozdiel zákonný, ktorý hovorí o tom, že si za to môžu sami. Čo tak celkom nie je. A rovnako to nie je tak, že my môžeme zbaviť zodpovednosti tieto osoby za to, čo sa dialo v plnom rozsahu. A je to otázka právna, že do akého svetla ich postaví. Lebo ja si myslím, že z hľadiska vývoja jedinca, niekto je vo veku 14-15 rokov úplne zrelý a v živote by do tohto procesu nevstúpil, lebo by to dokázal identifikovať a sú takí, ktorí boli práve zneužití. Ale oni neboli zneužití priamo vo vzťahu k tomu veku, ale oni boli zneužití vo vzťahu k stupňu zrelosti, čiže nezrelosti. Epstein si denne sexuálne užíval život s 3 až 4 dievčatami. A bola to práve Ghislaine, kto sa mu postaral o prísun stále nových a nových potešení. Denne jazdila v limuzíne z bohatej Palm Beach do chudobnej časti po West Palm Beach. Ghislaine číhala pri parkoch, školských ihriskách. Obyčajne so sebou vodila malého yorkshireského teriéra. Psík často upútal pozornosť mladých dievčat a nechtiac sa tak stal úvodom do neviazanej konverzácie, keď sa pri ňom dievčatá nadšene pristavili. Pes bol čosi ako vábnička. Výskumy potvrdzujú, že predátori dokážu svoju potenciálnu obeť identifikovať v rozhovore do 15 sekúnd. Ghislaine v tom bola majster. Hľadala dieťa alebo mladé dievča, ktoré vyzeralo nešťastné a izolované, odpojené od skupiny a ľahko zraniteľné. Všetky obete, ktoré vybrala, boli z nestabilných rodín. Mali finančné problémy a deti boli buď zanedbávané, alebo dokonca zneužívané. Jedna z obetí, 16-ročná Virginia Roberts, spomínala, že keď sa rozprávala o tom, ako ju sexuálne zneužíval jej vlastný starý otec a matka bola závislá na drogách a alkohole, Ghislaine sa uškrnula. Tento ťažko ovládateľný prejav popisujú psychiatri a psychológovia ako tzv. Úškrn čierneho kocúra. Je to mimovoľný prejav a pre obeť by mal byť signálom hrozby. Častokrát si to však neuvedomíme. To, čo u iných vyvoláva súcit alebo až túžbu ochrániť nešťastné dievča, to bolo pre Ghislaine signálom,
že našla dokonalú obeť. Mladú a krásnu, ale osamelú a nechránenú. Alebo presnejšie už traumatizovanú. V podstate zvyknutú na to, že sa jej dejú strašné veci. Práve sme nejakým spôsobom opísali ten modus operandi jej ako predátorky, celej tejto predátorskej schémy, spôsob, akým si vyberala obete. Je toto niečo, čo sa objavuje opakovane aj vo vašej praxi? Práve to vyhľadávanie tých zraniteľných detí? Ghislaine si vypracovala nejaký vnútorný nevedomý mechanizmus, ktorý jej pomáhal veľmi rýchlo identifikovať ľudí, ktorí sú vhodní. Keby to robil niekto iný, tak by sa na to mohol popáliť. Keby to urobil niekto iný, za chvíľu by o ňom všetci vedeli, že chodí taký čudný človek a oslovuje dievčatá. Ale ona práve tou svojou skúsenosťou a trochu aj tým svojim predchádzajúcim vývinom dokázala odhaliť niekoho, kto bol v najbližšom prostredí zraňovaný, lebo ona sama bola taká. Potom následne dochádzalo k tomu groomingu, nejakým spôsobom tomu spracovaniu, príprave toho objektu na to, na čo tento objekt vyhľadala. A tam je zaujímavé, že ona negrumovala len tie dievčatá, ale aj ich rodiny. A toto ale tiež nie je úplne zriedkavé, že? Samozrejme. Dokonca si pamätám prípad, že rodina popierala, že ten, kto zneužíval ich dcéru, že by taký mohol byť. Lebo oni sami mu uverili. Oni sami sa stali súčasťou tohoto a bolo pre nich veľmi ťažké si priznať, že oni vlastne tou svojou dôverčivosťou a tým, že sa nechali oklamať, vrhli tú dceru do jeho náručia. Čiže to, že niečo znamenala aj Ghislaine Maxwellová, práve to bolo tým takým silným faktorom v tom, Pre tých rodičov. Pre tých rodičov, ktorí v nej videli serióznu dámu, nie nejakého pobehaja, u ktorých styk ich detí alebo ich blízkych s ňou mohol byť pre niečo výhodný a nemôžeme samozrejme poprieť ani to, že z toho kúkala aj taká ziskuchtivosť tých rodičov. Určite nie pre všetky tie obete to bolo traumatické. Niektoré vyslovene asi chceli z takéhoto niečoho profitovať. A preto to možno aj tak dlhodobo fungovalo. Ja si myslím, že slovo traumatické je veľmi silná zjednodušenina. Poviem príklad. Ak ja užívam nejakú drogu, tak je to pre mňa škodlivé. Ak je niečo škodlivé, myslím si, že to môžem zaradiť do pojmu, že je to pre mňa traumatizujúce, tie zážitky. A ono je to v takej jednote s tým, že z toho prechodne čerpám nejakú výhodu. Tu dokonca dobrovoľne vstupujem do toho kontaktu s tou drogou a je na mne, na mojom stupni zrelosti, ako ja dokážem identifikovať tú bilanciu, čiže pomer medzi tým pozitívom a tým negatívom. Ďalšia otázka je, že aká je miera uvedomenia si traumatizácie. Ak ja sa vystavím röntgenovému žiareniu, tak nič necítim a tie následky budú fatálne. A otázka je, či ja už mám rozvinuté detektory, ktoré mi umožňujú rozpoznať toto žiarenie. A tu sa dostávame k tej téme, že ktorí ľudia musia byť chránení zvonku a u ktorých ľudí predpokladáme, že majú byť chránení už znútra. Všimnime si, že ak je človek, ktorého považujeme za neschopného toto rozpoznať, je traumatizovaný, tak tú traumu pripisujeme vždy tomu zdroju tej traumatizácie. Pokiaľ je človek považovaný za toho, že v rámci nejakej skúsenosti alebo úzu by on mal byť už schopný toto rozpoznať? Veď to tam mal napísané, že tam je to žiarenie, tak na čo tam liezol? Tak začnú vznikať diskusie o tom, aká je miera zodpovednosti. To znamená miera zodpovednosti toho, kto tam ten patogén umiestnil a miera zodpovednosti toho, kto do tohto vstúpil. A my sa tu v prípade Epsteina nachádzame v prostredí ľudí, kde sa spoločnosť nevie dohodnúť, že či oni sú tí, ktorí to už dokážu rozoznať a tí, ktorí to ešte nemôžu rozoznať. Na rozhraní ich dospievania a prechodu od detstva k dospelosti je to na tej úrovni, že sa prirodzene časť spoločnosti prikloní na jednu stranu a časť na druhú.
A toto je to, prečo je to práve zaujímavé a prečo je to medializované. Lebo to vytvára ten rozpor, že kam sa máme prikloniť. A teraz niekto vidí to, že ona už mohla mať v úvodzovkách dosť rozumu na to, aby to rozpoznala, a niekto hovorí, veď to bolo ešte dieťa. Nie všetky dievčatá sa však hneď poddali a začali poslúchať, ako si to Epstein a Ghislaine Maxwell predstavovali. Niektoré sa pokúsili odísť. V takom prípade na ne Jeffrey a Ghislaine najímali ľudí, ktorí ich sledovali, respektíve prenasledovali. Obťažovali ich, vyhrážali sa im aj ich rodinám. Všetky dievčatá neskôr na súde povedali, že sa báli o svoje životy. Strach bolo to, čo im bránilo rozprávať. Presne o toto sa snažili Epstein a Ghislaine. Podľa niektorých autorov spolupráca Jeffreyho a Ghislaine pripomínala prevádzku továrne, kde na vrchole operácií stála práve Ghislaine, nie ako top manažér, tým bol Jeffrey, ale ako rovnocenný partner v podniku, ktorý systematicky ničil životy mladých dievčat a detí. 4 hlavné svedkyne na súde v roku 2021 opísali Ghislaine Maxwell nielen ako organizátorku, ale spolu s tým aj ako priamu účastníčku sexuálnych aktov. 14-ročná Jane, ktorá stretla Ghislaine a Epsteina na letnom tábore, vypovedala, že Ghislaine sa niekedy pripájala k sexuálnym masážam. Maxwell sa dotýkala jej aj Epsteina. Vyzeral to veľmi ležérne, ako by to bolo úplne normálne, povedala Jane. Bola som z toho zmetená, lebo mne to normálne nepripadalo. Agent FBI, ktorý vypovedal pred veľkou porotou, doplnil ďalšie detaily. Opísal, ako Ghislaine počas skupinových stretnutí chytala dievčatá za prsia a usmerňovala ich, čo majú robiť. Carolyn, ktorá bola obeťou od 14 rokov, vypovedala, že Maxwell ju videla nahú v masážnej miestnosti približne 3-krát. Pri jednom z týchto stretnutí sa Maxwell dotkla jej prs, bokov a zadku a skonštatovala, že Carolyn má skvelé telo pre Epsteina a jeho priateľov. 14-ročné dievčatko to vydesilo. Annie Farmer vypovedala, že Ghislaine ju na ranči v Novom Mexiku vyzliekla, strhla z nej plachtu, odhalila jej nahú hruď a masírovala jej prsia. Keď strhla plachtu, zamrzla som. Nechápala som, že sa to deje. Len som veľmi chcela vstať z toho stola a mať tú masáž za sebou. Kate vypovedala, že jej Ghislaine nechala na posteli školskú uniformu, plisovanú sukňu, biele nohavičky, biele ponožky a košeľu so slovami: Myslela som, že by bolo zábavné, keby si v tomto priniesla Jeffreymu jeho čaj. Ghislaine sa často pýtala, či pozná ďalšie dievčatá, ktoré by mohli Epsteinovi poskytnúť orálny sex. A dodala: Vieš, čo má rád? Roztomilé, mladé a pekné ako ty. Danielle Bensky, ktorá nebola medzi 4 hlavnými svedkyňami na súde, ale komunikuje s desiatkami ďalších obetí, povedala priamo: Je to zlá žena, ktorá bola na 1000% zapojená do sexuálnych aktov. Počula som veci, z ktorých by vám stuhla krv v žilách. Jedna z preživších mi včera povedala, že Ghislaine Maxwell bola tou, kto ťahal za šnúrky. Ghislaine Maxwellová dokázala grúmovať, alebo teda vyhľadávať a nejakým spôsobom spracovávať tieto dievčatá v niektorých prípadoch týždne, v iných mesiace, ale sú aj také, že celé roky. Naozaj cieľene vyhľadávať jedno dievča, navštevovať ju, ona menila rôzne zamestnania, chodila Ghislaine Maxwellová za ňou do tých rôznych ďalších zamestnaní, práve aby ju našla, že si ju takto vybrala, že práve ona. Prečo toľko energie investovala do konkrétne jednej obete, mohla rozhodiť siete a určite by pochytala viac rýb. To máme tak, že máme tu firmy, ktoré sa zaoberajú náborom robotníckych profesí, ktoré dokážu ako dobrou sieťou a primeranou veľkosťou úok v tejto sieti pochytať dostatok rýb, ktoré môžu vykonávať to robotnícke povolanie, a je to veľmi dôležité, pretože toto je masová záležitosť. A potom tu máme headhunterov, ktorí sa zameriavajú takýmto istým spôsobom na jednotlivcov a chodia za nimi, a niektoré tieto headhunterské spoločnosti sú v kontakte s niektorými manažermi špičkovými podstatnú časť ich života a medzi nimi vzniká aj taký vzťah.
je charakteristický tým, že tam nachádza naplnenie jednak tá spoločnosť, ktorá ho oslovuje, ktorá s ním pracuje, a jednak tam nachádza naplnenie ten konkrétny človek. Naplnenie svojich psychologických potrieb, aby som bol presnejší. A toto je presne to isté, že ak my vieme, že niekto s niekým bol v kontakte dlhé roky, tak predpokladáme, že tam vznikol nejaký vzťah, a pokiaľ sa ten vzťah udržiaval, tak znamená, že tam nešlo len o prácu, a preto nemá zmysel sa pýtať na to, prečo sa to nerobilo jednoduchšie, ale bolo tam niečo navyše. Čiže ako každý iný obchod, aj tento je o vzťahu, a tu vznikol vzťah, že sa v tom cítili, že to nachádzali v tom uspokojení. Niekedy tá nedostupnosť zvyšuje hodnotu toho cieľa. Že či práve toto v niektorých prípadoch nezohralo rolu, že nepodarilo sa jej to na prvýkrát a práve to v nej burcovalo ten pocit toho, že to chce za každú cenu dosiahnuť. Vzbudilo to, zapálilo tú mocenskú dynamiku v tom jej konaní. Tá nedostupnosť a snaha získať z jednej strany a zase z druhej strany ten trvalý záujem zvyšuje hodnotu až do okamihu, kedy nedôjde vlastne k tomu naplneniu. A k tomu naplneniu nemusí nikdy prísť, a z takejto nedostupnosti mnohokrát vznikajú také tie celoživotné lásky, ktoré sa naplnia napríklad na starobu. A hovorí sa tomu, že stará láska nehrdzavie. Čiže aj tu tá hra prináša radosť obidvom stranám. Môžeme teda spoľahlivo povedať, že neplnila len objednávky. Ona tiež niečo čerpala z toho procesu toho lovenia, nejaké uspokojenie. Práve jej to hralo na tú mocenskú chtíč, že? Áno, ona, ktorá ako dieťa mala nahradené vlastné chcenie chcením otca, čo budeme nazývať teraz pracovne, že identitou, ktorá sa nesformovala, tak potrebovala toto prázdne miesto vyplniť, a odčítaním toho, čo chcel Epstein, ona vlastne nachádzala to uspokojenie. A tu sme opäť pri tom, že je fajn, keď niekto urobí, čo od neho chceme a čo mu povieme, ale nikdy to nie je také dokonalé, keď on tak ako si metakomunikačne a šťastí mimo zmyslovo príde na to, čo my chceme, a my tomu sa smejeme potom, že ten človek vie vlastne lepšie, čo my chceme, lebo my si neuvedomíme, čo všetko chceme, a on vie aj, čo si my neuvedomujeme, že chceme. A len tým nachádzame to ozajstné uspokojenie a z toho vzniká taká tá symbióza, ktorá potom dlho pretrváva. Lebo zbytočne budete niekoho nútiť niečo robiť, lebo je to únavné a vás to prestane baviť. Ale keď ten druhý človek je na vás napojený, lebo vy mu dávate tú identitu, jeho existenciu a spôsob jeho sebarealizácie, tak on to bude robiť preto, aby bol, aby nezanikol. Počúvaš Vražedné psyché už roky, ale časť toho, čo robím, sa do podcastu nikdy nedostane. Napríklad také rozhovory s mojim dedom, na káve s dedom psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom. Tie nájdete na jedinom mieste na svete, na našom Hero Hero. A okrem nich je tam aj podkožu v plnej dĺžke, živé vysielania a aj bonusové rozhovory s odborníkmi skoro ku každej z našich epizód. To všetko a o mnoho viac za 6 eur mesačne. Alebo 60, ak si to predplatíš na celý rok. Teda 2 mesiace dostaneš úplne zadarmo. Staň sa súčasťou našej komunity ešte dnes na herohero.co/vrazedné psyché. V roku 2022 zhrnul prokurátor úlohu Ghislaine v celom procese slovami: Roky sexuálneho zneužívania, viaceré obete, devastujúce psychologické škody. Nič z toho by sa nemohlo stať bez Ghislaine Maxwell. Jej práca bola metodická, rozdelená na jednotlivé fázy. Fáza 1. Identifikácia obete. Agent FBI, ktorý vypovedal pred veľkou porotou, popísal prípad, v ktorom 14-ročné dievča navštevovalo letný umelecký tábor v Michigane. Epstein bol sponzorom školy, ktorá tábor organizovala. Keď sa tam prišiel pozrieť spolu s Ghislaine, spoznali dievča z Palm Beach. Epstein ledabolo spomenul, že občas poskytuje štipendia študentom, a preto požiadali dievča o jej telefónne číslo. Po návrate domov dievča spolu s matkou pozvali na čaj do Epsteinovho sídla. Matka bola ohromená. Epstein hovoril o štipendiách, o tom, ako chce podporiť talent jej dcéry. Matka mala pocit, že Epstein je ako krstný otec. Presne toto chceli Epstein a Ghislaine dosiahnuť. Manipulovali nielen dievča, ale celú rodinu.
Matka nedávno predtým prišla o manžela a finančne sa jej nedarilo. V Epsteinovi videla mecenáša pre svoju dcéru. V skutočnosti netušila, že ju odovzdala predátorom. Fáza 2. Budovanie dôvery a normalizácia. Agent ďalej opísal, ako Ghislaine začala v prípade tohto dievčaťa postupne posúvať hranice. Najprv jej spolu s Epsteinom venovali zvýšenú pozornosť. Kupovali jej darčeky, brali ju na výlety, do kina. Epstein jej platil hodiny spevu a dával peniaze pre matku. Ghislaine zatiaľ robila dojem, ako by bola jej cool staršia sestra a komentovala situácie vetami: toto je predsa to, čo majú dospelí robiť. Potom sa jedného dňa z ničoho nič Ghislaine ukázala pred dievčaťom polonahá, bez podprsenky, keď boli pri bazéne. No a keď neskôr dievča Jeffrey mu prezradilo, že chce byť herečkou a modelkou, Epstein jej povedal, že jeho najlepší priateľ je majiteľ Victoria's Secret a že jej radí, aby sa naučila chodiť len v spodnej bielizni a nebola upetá. Dievčatko sa spýtalo, čo tým myslí. Vtedy si ju Jeffrey Epstein stiahol k sebe na kolená a začal masturbovať. Odborníci tomu hovoria seasoning process, postupné zvyšovanie tlaku. Od rozhovoru, cez darčeky, neskôr nahotu, až po sexuálny akt. Každý krok vyzerá len ako malý posun od toho predchádzajúceho. Ani jeden krok sám o sebe nevyzerá ako katastrofa, ale spolu sa stanú cestou od nevinnosti k zneužívaniu. Obeť si často ani neuvedomí, kedy vlastne tú hranicu prekročila. Fáza 3. Priemyselná prevádzka. Toto nebol príbeh jedného dievčaťa. Bola to prevádzka. Prokurátori na súde preukázali, že Epstein vyžadoval 3 až 4 sexuálne stretnutia denne a úlohou Maxwell bolo zabezpečiť prísun dievčat. Ghislaine Maxwell sa preto najprv spriatelila s obeťami. Získala si ich dôveru, postupne búrala hranice a normalizovala sexuálne zneužívanie. Dievčatá jej dôverovali. Bola to predsa rešpektovaná žena, ktorá prejavila o ne záujem a sľúbila im pomoc. Pre celú operáciu bola Ghislaine kľúčová a Epstein by svoje zločiny bez nej nemohol páchať. Ghislaine Maxwell sa aj sama dopustila sexuálneho zneužívania, keď ohmatávala prsia obetí. Často bola v miestnosti, keď Epstein zneužíval dievčatá. Fáza 4. Zastrašovanie a udržiavanie mlčania. Keď sa obete pokúšali odísť alebo prehovoriť o tom, čo zažili, Ghislaine a Jeffrey najali ľudí, ktorí dievčatá sledovali, obťažovali, vyhrážali sa im aj ich rodinám. Všetky dievčatá sa báli o svoje životy. Ale zastrašovanie nebol jediný nástroj. Rovnako účinná bola tzv. Normalizácia, predstieranie, že medzi Ghislaine a obeťami existuje normálny vzťah. Maxwell kontaktovala obete aj po rokoch, ponúkala im peniaze, pýtala sa, či poznajú ďalšie dievčatá. Správala sa, ako by sa nikdy nič nestalo. Pre obete bola táto schizofrénia vybrujúca medzi brutalitou zneužívania a následnou ležernou komunikáciou mimoriadne dezorientujúca. Dievčatá nevedeli, či to, čo sa stalo, bol skutočne zločin. Fáza 5. Systematické klamstvo. Keď sa celý systém začal rúcať, Ghislaine a Jeffrey prepli do režimu zapierania a klamstiev. Prokurátori identifikovali minimálne 4 prípady preukázateľných klamstiev. Počas výsluchu pod prísahou v roku 2016 Ghislaine vyhlásila, že Annie Farmerovej nikdy nedala masáž. Farmerovej výpoveď na súde to však vyvrátila. Ghislaine klamala o svojom majetku. Najprv tvrdila, že má $22 miliónov, potom pri inom výsluchu tvrdila, že nemá nič. Odmietla poskytnúť informácie o okolnostiach svojho manželstva. Prokurátori to zhrnuli tak, že obžalovaná sa rozhoduje, kedy chce prezradiť fakty súdu a tie fakty sa menia podľa toho, čo slúži jej záujmom. A potom prišiel moment, keď Ghislaine Maxwell krátko prehovorila pred vynesením rozsudku. Povedala, že hlboko súcití so všetkými obeťami a že stretnutie s Epsteinom bolo jej najväčšou chybou. V tej istej reči hneď dodala: Jeffrey Epstein by tu mal stáť pred vami. On tu mal stáť už v roku 2005, znova v 2009 a znova v 2019. Ani v momente, keď mala Ghislaine poslednú príležitosť prevziať za svoje činy zodpovednosť, nedokázala prestať ukazovať na niekoho iného.
Za všetky tie roky spolupráce dostala od Epsteina približne $23 miliónov a dom v New Yorku. A v závete jej odkázal ďalších 10 miliónov. Ako napísali prokurátori, v rámci znepokojivej dohody s Jeffreym Epsteinom Ghislaine Maxwell identifikovala, zmanipulovala a zneužila viaceré obete, zatiaľ čo si sama užívala život mimoriadneho luxusu a privilégií. Sexualita môže byť autentická, môže byť aj performatívna, ako to bolo u Ghislaine Maxwellovej. Tieto akty, na ktorých ona sa priamo zúčastňovala, bolo to performatívne alebo autentické? Prvé, čo vidíme, je, že miera jej sociosexuálnej adaptácie je nízka. To znamená, že je tam problém s vytváraním trvalých vzťahov, v rámci ktorých by ona dosahovala uspokojenie. Tento stav poukazuje na to, že nevyhranenosť v objekte záujmu dokázala naplniť svoje potreby tak s osobami mužského, ako aj ženského pohlavia, hovorí o vysokej miere jej psychosexuálnej nezrelosti. A to by zodpovedalo aj takej narušenej tej osobnej identite, ktorú si potrebovala stále stabilizovať v nejakom pevnom vzťahu, ktorý akýmsi spôsobom naplňal práve Epstein. To performatívne a autentické nie je od seba možné oddeliť. Vieme povedať, že tá autenticita dáva hranice tej performatívnosti. To znamená, že sú hranice, ktoré sú mimo náš záber a zjavne styk s mladými dievčaťami nebol mimo týchto hraníc. Ten bol v rámci toho. U ľudí, ktorí sú v tomto nevyhranení a sú menej sociosexuálne adaptovaní, tak im je tak trochu jedno. Dokážu to prekonať a nepripisujú tomu až tak veľký význam. V mene vyšších princípov, ako je napríklad uspokojenie Epsteinových potrieb, dokázala prekonať aj takú chvíľkovú trebárs nevôľu, o ktorej sa my nikdy nedozvieme, alebo takú nechuť. Predpokladáte teda, že tam takáto nechuť mohla byť? Áno, samozrejme, že tam bola táto nechuť, lebo tá nechuť je vždy. Vychádzajúc zo všeobecného princípu, že človek má svoje obľúbené činnosti, ku ktorým má občas nechuť. Ale tu narážala na chuť niekoho, kto ju ovládal a tak mu vyhovela. Ale v zásade to bolo také syntónne, že ona to chcela. Lebo nedá sa dlhodobo žiť s tým, že niečo nechceme, lebo v tom prípade dochádza ku traumatizácii. Epsteina sme popísali ako hypersexuálneho, teda viem, že je to komplikované, ale v porovnaní s tým, čo považujeme za priemernú sexualitu, môžeme tak opísať aj Ghislaine? Takáto nevyhranená a nezrelá jej sexualita je zdrojom mnohých pnutí, ktoré sa dajú odstraňovať len tam, kde vznikajú. Teda priamo tým sexuálnym správaním. To znamená, že ak u nej predpokladáme, že tá sexualita bola zdrojom mnohých úzkostí, tak je vysoko pravdepodobné, že sa uvoľňovala a dokázala stabilizovať práve v sexuálnom správaní. A to by tomu tak aj zodpovedal. Myslíte, že ona tie obete vnímala ako ľudské bytosti? Seberovné ľudské bytosti, ako ten istý živočíšny druh, ako je ona, v úvodzovkách povedané? Ja si myslím, že sa jednalo o osobu, ktorú by neuspokojoval kontakt s ľuďmi, ktorých by považovala za oveľa nižšie v úvodzovkách druhy, ako je ona sama. Lebo aj nás teší pochvala od niekoho, koho považujeme za významného. Ak nás pochváli niekto bezvýznamný, tak buď to s nami nič nerobí emočne, alebo nás to môže dokonca nahnevať. Že čo má čo taký v úvodzovkách od kundes hodnotiť, aký som ja. Veď on to predsa nemôže vedieť. To znamená, že ona si ich postavila v tej hierarchii na také miesto, aké potrebovala. Ona im dala takú hodnotu. A ja si nemyslím, že by tá hodnota bola veľmi nízka. Lebo tým by ona zhadzovala sama seba. Napriek tomu, ako sa snažili Jeffrey a Ghislaine o dokonalý systém, ktorý bol podporený ochranou mocných a bohatých za to, že im v úvodzovkách dodávali potešenie s mladučkými dievčatami, v prepracovanom systéme sa vytvorili trhliny. Tie ho napokon rozmetali. Prvá trhlina sa objavila už v roku 2005, keď matka jednej z obetí, po tom, čo jej dcéra porozprávala, čo s ňou robili v dome jedného mocného a bohatého muža,
Zdvihla telefón a zavolala na políciu. Vyšetrovatelia polície z Palm Beach po 13-mesačnom vyšetrovaní postupne identifikovali 34 mladučkých dievčat, ktoré sa stali obeťami. Obhajcovia Jeffreyho Epsteina však na súde presadili, že to neboli obete, ale mladé prostitútky. Epstein sa priznal k 2 takmer zanedbateľným skutkom a namiesto doživotia dostal 18 mesiacov, z ktorých si odsedel len 13, a aj to v prostredí svojej luxusnej kancelárie neďaleko väznice. Druhá trhlina sa v premyslenom systéme zneužívania objavila, keď jedna z obetí, Virginia Giuffre, začala v roku 2015 verejne hovoriť, čo sa deje za dverami Epsteinových rezidencií. Podala civilné žaloby a začala menovať, kto všetko sa na perverzitách s pôžitkom zúčastňoval. Menovala princa Andrewa, Billa Clintona, Donalda Trumpa, miliardárov z celého sveta, upozornila na Ghislaine Maxwell. Verejnosť ju síce vypočula, ale právny systém sa nepohol ani o krok smerom k spravodlivosti. Posledná trhlina, ktorá systém napokon predsa len rozorvala, sa objavila v osobe neúnavnej ženy s poznámkovým blokom v aktovke. Investigatívna novinárka z Miami Herald, pani Julie K. Brown, urobila to, čo FBI odmietla. Vyhľadala desiatky Epsteinových obetí. Zrekonštruovala, ako zvrátený systém fungoval a kto ho ochraňoval. Popísala, ako prebiehal nábor, grooming, respektíve manipulácia, zneužívanie detí a aj nemorálnu dohodu Epsteina s prokurátorom, ktorá ho ochránila pred väzením. V novembri 2018 Julie Brown publikovala sériu článkov pod názvom Perversion of Justice – Zvrátenosť spravodlivosti. Články spôsobili zemetrasenie. Verejnosť bola tak veľmi rozhorčená, že federálny prokurátor Alexander Acosta, ktorý s Epsteinom uzavrel dohodu a ktorý dopustil, aby sa obete predefinovali na prostitútky, musel rezignovať. V tom čase aj z funkcie ministra práce, ktorú zastával vo vláde Donalda Trumpa. Prokuratúra Južného New Yorku musela pod tlakom verejnosti začať nové vyšetrovanie. To vyvrcholilo zatknutím Jeffreyho Epsteina po prílete zo svojho sídla v Paríži na letisku v New Jersey a po roku pátrania aj zatknutím Ghislaine Maxwell, ktorá bola celý čas na úteku. Jeffrey Epstein sa súdneho procesu nedočkal, keď podľa oficiálnej verzie v auguste 2019 spáchal vo svojej cele samovraždu. Obesil sa. Ghislaine Maxwell sa pred súd postavila o 18 mesiacov po jej zatknutí. Tento systém toho sexuálneho zneužívania, alebo teda toho sprostredkovávania týchto maloletých prebiehal aj tak, že vlastne tieto dievčatá prostituovali alebo ponúkali ďalším mocným ľuďom. Vedcom, hercom, naozaj filantropom, rôznym miliardárom, dokonca členom kráľovských rodín po celej Európe. Dá sa z toho vytvoriť také tvrdenie, že je medzi nami oveľa väčšia časť populácie, než sme si ochotní pripustiť, ktorá v tej otázke sexuality je ochotná prekračovať všeobecne uznávané hranice? Ja si myslím, že tá podstata človeka je taká, aby prekračoval hranice, lebo keby to nebolo tak, tak my nepotrebujeme hranice. Ten človek by bol autoregulatívny. Ale keďže nie je, tak je potrebné nejakým jasným, síce nedokonalým spôsobom, napríklad ohraničeným veku, povedať, že čo je ešte priateľné a toto zaradiť do právneho systému, ktorý to následne nejakým spôsobom sa snaží udržať na úzde. Lebo ak sú ľudia veľmi hladní, tak sú schopní porušovať zákon, dokonca nachádzajú preto aj ospravedlnenie a nakoniec odstupom času v stavoch hladomoru je ospravedlniteľné, keď sa kradne a tam sa začnú klásť otázky, že či je spoločenské ukradnutie priateľné, ale nie je priateľné kvôli tomu niekoho zabiť. A tu je tiež otázka, že ten hlad je púd, ktorý je sociálne priateľný a ten sexuálny púd je púd, ktorý má každý kontrolovať, ale žiaľ to tak nie je a prídeme na to, že je to len jedna významná hybná sila, s ktorou je treba nejakým spôsobom pracovať. Ale nikto na to ešte doteraz nič nevymyslel.
2 dlhé roky trval proces Ghislaine Maxwell, ktorý sa začal 29. novembra 2021 v budove federálneho súdu na Manhattane v New Yorku. Čelila 6 federálnym obvineniam. Len 4 ženy našli dosť sily, aby pred súdom vypovedali, čo všetko im dvojica Epstein-Maxwell a ich bohatí odporní priatelia urobili, keď boli ešte len deti. Prokurátorka Lara Pomeranz v úvodnej reči povedala porote: Ghislaine Maxwell ako dospelá žena poskytovala Epsteinovi niečo, čo si sám kúpiť nemohol. Dôveryhodnosť. Dievčatá a ich rodiny sa v jej prítomnosti cítili bezpečne. Sľubovala im lepšiu budúcnosť. Namiesto nej im priniesla zneužívanie. Obhajcovia sa opäť snažili o staré, už overené triky. Znevážiť obete, urobiť z nich chamtivé prostitútky. Tentokrát však, aj vďaka ostrému dohľadu verejnosti, porota počúvala pozorne. Videla to, čo videl každý. 4 ženy z rôznych prostredí, z rôznych období, s rôznymi životnými príbehmi, ktoré nezávisle od seba opísali rovnaký systém, rovnaké mechanizmy, rovnakú ženu, ktorá ich zneužívala so svojím chlebodarcom. Novinárka Osborne Crowley to vo svojej knihe pomenovala presne, keď napísala, že obhajoba zneužila traumatické symptómy obetí, ich závislosť, poruchy príjmu potravy, nestabilné vzťahy, sebapoškodzovanie ako dôkaz ich nedôveryhodnosti. V skutočnosti sú tieto symptómy dôkazom opaku. Nie toho, že sa trauma nestala, ale dôkazom, že sa stala. 28. júna 2022 sudkyňa Alison Nathan napokon vyniesla rozsudok. 20 rokov väzenia. Označila Ghislaine Maxwell za kľúčový článok Epsteinovej siete. Lenže tým sa celý prípad neuzavrel. Ghislaine Maxwell podala odvolanie, v ktorom jej právnici argumentujú, že Non-Prosecution Agreement z roku 2007, tá dohoda, ktorú prokurátor Acosta uzavrel s Epsteinom a ktorú označili za národnú hanbu, mala chrániť aj ju. Dohoda totiž garantovala imunitu aj Epsteinovým spolupáchateľom. Ghislaine tvrdí, že bola jednou z nich, a teda jej stíhanie v New Yorku v roku 2021 bolo nezákonné. Jej právnici požiadali Najvyšší súd USA, aby jej prípad zrušil. Trumpová administratíva požiadala súd, aby petíciu zamietol. Ghislaine podala aj habeas corpus petíciu, žiadosť o okamžité prepustenie, v ktorej tvrdila, že sa objavili podstatné nové dôkazy, preukazujúce, že došlo k porušeniu ústavy, čo poznačilo jej proces. Tvrdila, že exkulpačné informácie boli zatajené a že svedky neklamali vo svojich výpovediach. Ghislaine Maxwell bola v centre Epsteinovej siete 20 rokov. Riadila jeho domácnosti. Organizovala jeho kalendár, verbovala dievčatá. Bola prítomná pri zneužívaní. Vedela, kto prichádzal na ostrov. Vedela, čo sa tam dialo. Vedela, kde boli kamery. Vedela, kto platil a kto bral. Poznala silných, mocných a bohatých, ktorých kamery snímali. A ak existujú záznamy z týchto kamier, vie, kde sú. V roku 2026 ju predvolali pred výbor Kongresu USA. Odmietla odpovedať na otázky. Odvolala sa na 5. dodatok ústavy. Právo nebyť nútený svedčiť proti sebe. Počas uzavretej výpovede nepovedala nič, čo by posunulo vyšetrovanie dopredu. Ale jej právny tím naznačil niečo iné. Naznačil, že Ghislaine Maxwell by mohla vypovedať výmenou za prezidentské omilostenie a za to, že získa slobodu. A tu sa zatiaľ kruh uzatvára. Ten istý systém, ktorý Epsteina a Ghislaine Maxwell 10 ročia chránil, jej teraz možno ponúkne cestu von. Nie cestou spravodlivosti, ale ako obchod. Informácie o ľuďoch, ktorí sa zabávali s neplnoletými za slobodu. Pravda sa možno stane tovarom. Presne tak, ako Epstein celý život obchodoval s tajomstvami a zastrašovaním, jeho spolupáchateľka teraz obchoduje s tým, čo vie. Mechanizmus sa nezmení. Prebrali sme Epsteina, architekta systému, tvár toho celého, ale aj Maxwellovú, jeho stavby vedúcu tohto systému, organizátorku, ten taký motor toho celého. Aké je vaše záverečné hodnotenie tejto dvojice, možno nejaký odkaz, ktorý z tohto prípadu vyplýva? Že príbeh týchto dvoch ľudí je
peknou, prehľadnou koncentráciou niečoho, čo sa deje v tejto spoločnosti, čo sa dialo v minulosti a bude sa diať pravdepodobne aj v budúcnosti. A tu je príklad, že ako sa môžeme učiť z histórie. Čiže toto má zmysel zaoberať sa týmito prípadmi, sledovať ich v médiách a nie len čerpať z toho tie emócie, ktoré máme, či už obdivu, alebo nenávisti, alebo strachu vo vzťahu k jednotlivým epizódam, ale zamyslieť sa nad tým, že do akej miery sa toto práve týka nás a akým spôsobom sa my v tom nájdeme. Ak sa vás dnešná epizóda osobne dotkla, alebo prežívate niečo náročné, nemusíte s tým zostávať o samote. V IPčku sú tu pre vás psychológovia aj psychologičky, ktorí poskytujú non-stop bezplatnú a anonymnú pomoc na krízovej linke pomoci IPčko cez telefón, e-mail aj chat. Viac na ipčko.sk alebo v popise tejto epizódy.